vítam všetkých poslucháčov kanálu aeromodel.sk. Dnes tu máme dron Tercel. Ako vidíte, je to dosť mohutný dron. Je vybavený kamerou, ktorá má vlastne gimbal elektronicky. A taktiež máme ovládač na báze vyzerá. Má to displej, ktorý sa vlastne zapína, vypína. Keď si ho zapneme, prenáša nám pekne obraz do displeja. No a môžeme si dron spárovať. A poďme.